Cool má taký úžasný apetít. burger. Britney má 10 vrstiev a Julie má 100 burgerov. To je neuveriteľné. Začnime s Nicole. Mŕtva. Škoda, že je tam len jeden burger. Kto je ďalší, dievčatá? Áno! Wow, to bol tvoj vlastný burger. Ak sa ti páči tento, to je lahodné. Je moja tvár v poriadku? Britney je naozaj? vo svojom vlastnom štýle. Pre mojich 100 to nie je... hamburgerov som tak hamburgery. veľmi mŕtvý. Hladný. V ktorých horách porušil zákon? Nie. Áno, zrútilo sa. Som v si poriadku. Je to stále Niekoľko veľmi problémov, kámo. chutné. Nicole dostala jedno vajce. 10! To nie je možné. Kto bude prvé? 6? Cole, poď! Prečo ja? Tak teda, praskám to do úst. Fuj, aká nočná mora. Surové vajcia sú príšerné. Nemám ich rád. Vyprážané vajcia sú oveľa lepšie. Dobré pre teba, Nicole. Teraz je rad na mne. Dobrý nápad. Môžem rozbiť všetky tieto vajcia. To bude neuveriteľné. Neuveriteľné. Aká misia? Áno. Všetko, čo musím urobiť, je vyhodiť ich do vzduchu a rozseknúť mojou katanou. A činielej. Ďakujem. To bolo neuveriteľné. Nikdy som predtým neochutnal surové vajce. Ale môžeme ho vypiť cez slamku. Je to nechutné. Vôbec sa mi to nepáči. Mali ste pravdu. Sú dobré iba keď sú vyprážané. Britney? Vajcia! Čo mám robiť? Čo? Jej! Britney! Ach, nie! Hlad na mňa padá. To je len... Pomoc! Som pokrytý vajcami. Je to nechutné. Britney, si v poriadku? Zožeriem ťa! Wow! Pozri sa na tento donut. Julie má 10 donutov a Nicole ich má 100. Neuveriteľné. Tak poďme na to. Vezmem si vidličku a nôž. Budem pritom používať dobré spôsoby. Začnime. Neuveriteľne chutné. Hej, neponáhľaj ma. Dovol mi. Vychutnaj si každý sústo. Pekné. Úžasné. No, to je všetko. Kto je ďalší? Julie, začni. Konečne. Túžila som potom tak veľmi. Toto je také Ale dobré. videli ste už niekedy toľko šišiek? Mňam, mňam, mňam. 10 z nich je ideálne množstvo na jedenie. Och, áno. No, som plný. Teraz je rád na Nicole. Dobre. Kde ich uhryznem? Už viem. Mali by sme poskladať všetky šišky do veže. Bude to neuveriteľne chutné. Chlapci, budem potrebovať malý list. Áno. Nevidíte nič a môžeme si dať nejaké donuty. Dievčatá, pozrite moje. Joj, kornútok spadol. Som v poriadku, ale nerob to znova. Aká hrozná vec urobiť. Tentoraz sú tam červené papriky. Áno. Julie ich má 100. Hej, nie! Julie, poďme. Začneme s Britney. Je momentálne najšťastnejšia dievčina na svete. Som naozaj najšťastnejšia, ale musím začať. Ten červený paprikový struk vyzerá desivo Aké ostré. Dievčatá, už to viac nezvládam. Kto je ďalší? Dobre.
aby som bol ja. Dobre, skúsme to. Ak mala Britney takúto reakciu na jednu papriku, čo sa stane mne? Začína to. Pomoc ľudia. Je to lepšie. Teraz je veterno. Hej, kam ideš? Zjedli sme to, takže Mali by ty... ste tiež. To je také strašidelné. Dobre, zjem ich všetky naraz. Ja nechcem. Nie len trochu, ale už to Je cítim. to tak slizké, hnusné. Skry sa! Musíš pomôcť, Julie! Toto je moja druhá práca. Jej, funguje to. Ďaká, Nicole. To bolo úžasné. Nicole má jeden Pringles chips, Julie má celé balenie a Britney má celú stenu Pringles. To je super, ale mali by sme začať s Nicole. To nie je v poriadku, kamarát. Mám nápad. Môžem sa prezliecť za vedca a pozrieť sa na svoj čips cez lupu. Týmto spôsobom vyzerá oveľa väčší. Uchopenie pincetou, to je skvelé. Skúsme to. Ach, nesmej sa mi. Teraz je rad na Julie. Naozaj to nemôžem otvoriť. No tak prestaň sa smiať. Použijem... toto mi určite pomôže. Chytím všetky lode. Šťavnatí, horúci chlapci. Prdím. Cítilo sa to na mne nesprávne. Čo je v poriadku, ale je to môj ťah. Nechcem to zmeškať, tak začínam. Je toľko rôznych príchutí. Chcem ich všetky ochutnať. Je to také dobré, ale musíš pomôcť. Omdlievam. Tak dobre. Milujem to. Vzácne. Britney, prestaň! Dobre, mám príľbu, ktorá ma chráni. A mohla by ju použiť aj ona. Ale zbúrame túto stenu z čipsov. Wow, toto marmeládové oko je tak chutné a je ich tu veľa. Wow, 100 gumových očí? To je úžasné. Začnime s Nicole. Nemôžem sa dočkať, až to vyskúšam. Je to také malé a roztomilé. Poďme to ochutnať. Je to chutné. A vo vnútri je lahodné želé. Skončil som. Kto je na rade? Vlastne je rad na mne. Položím si všetky želé oči na prsty a zjem ich. To vyzerá naozaj cool. A je to chutné. Nepovedal náhodou niekto, že želé oči sú také lahodné? To nie je spravodlivé. To... Ach, ďakujem ti, Julie. Zachránila si ma. Cítim sa oveľa lepšie. No, teraz je rad na mne. Zjem všetky svoje gumové oči sám. Aké sú chutné. Ani si to nevieš predstaviť. Stop, Nicole. Nenechám nikoho zjesť moje želatinové oči. Len pre mňa. Naplním si ústa. Čo? Dostal som najmenšiu fľašu? Je taká malá?
Áno, mám väčšiu fľašu. Mám šťastie. Čo? Wow, aká obrovská fľaša. Poďme. Andy, môžeš začať. No, asi začnem. Je to veľmi malé. Počkať, nejde to. Skúsme to vytlačiť. Čo? Už je koniec? Bolo to také ťažké. Ani som nemohol nafúknuť bublinu. Ups. Prepáčte, ľudia. Neboj sa, Andy. Na budúce budeš mať určite šťastie, ale teraz som na rade ja. Vytláčam to. Wow! Pozri sa na to. Je to tak chutné. Úžasné. Mňam, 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 mňam. Mňam. Och, dajme si ešte. Neuveriteľné. Zjem to celé. No, fľaša je prázdna. Už ju nepotrebujem. Hej, opatrne. Nafúknime veľkú bublinu. Wow! Bolo to také veľké, ale nič nevidím. To je lepšie. Je to veľká zábava. Poď, Molly, si na rade. Otváram veko. Skúsim to. Och, nemám dosť sily, aby som to vytlačil. Možno takto? Alebo takto? Nič nefunguje. Postavím sa. Ups. Ľudia! Prepáč, ale myslím, že mám nápad. Kde je môj telefón? To je oveľa lepšie. Pozrite, chlapci. Celý žeriav len pre mňa. Hej, chlapci, som pripravený vám pomôcť. Áno, dám vám svoju veľkú fľašu. Všetko je pripravené. No tak. Zdvihni to! Bude to hotové. Čo sa deje? Och, nie! Všetko sa na mňa vylieva! Pozri, Andy. Myslím, že niečo sa pokazilo. Vôbec nevidím! Pozri sa na tú veľkú bublinu! Stále sa zväčšuje a zväčšuje a odlieta preč! Počkaj, Molly. No, poďme sa zatiaľ hrať. Je to malá plechovka čipsov. Čo? Och, áno. Super. Pozri sa na Molly, Andy. Wow! Toto je obrovské! Tyra, môžeš ísť prvá! Dobre. Poďme to otvoriť. Som taký dobrý. No, moje čepsy. Čo? To je všetko? Och, vlastne nič nezostalo. Dobre, poďme zjesť to, čo mám. Je to chutné. Ale nie dosť. Prestaň sa smiať. Andy, choď. Dobre, otvorme to. Wow, toto je naozaj chutné. Môžem si len obliznúť prsty. Ďalší. Zjem celú plechovku. Je to také smiešné. Pekné. Och, tak veľmi to chcem. Toto je super. Och, čo? Myslím, že mám zaseknutú ruku. Ako ju dostanem von? Jej! Môže mi niekto pomôcť? Tyra? Žiadny problém. Samozrejme, že ti pomôžem. No, asi dokončím tie čipsy. Och, ale nie je tam nič. Moja hlava. Čo to bolo? Kde sú moje čipsy? Molly, no tak. No, môj čas prišiel. Tu je vrchnák. Nepotrebujem ho. Ups. Prepáčte, ľudia. Poďme otočiť pohár. Je taký ťažký.
Čaká na mňa toľko chutných čipsov. Poďme do práce. Wow, je to také veľké. A také chutné. Naozaj sa mi to páči. Užíme si každý kúsok. Tak áno. Mňam, mňam, mňam. Budem jesť viac a viac. Áno. Čo? Andy, ako to robí tak rýchlo? Lahodné, ale začínam byť unavená a je tu toľko jedla. Mám nápad. Potrebujem veľký hrniec. Dám doň svoje čipsy. Zapínam oheň. Wow, to bol určite skvelý nápad. Vypínam to. A tu sú moje okuliare so slamkami. Teraz si idem dať čokoládu na pitie. Je to také dobré. Hej, Molly, mohla by si sa podeliť. Nie, no, Tyra, vieš, čo robiť. Tu sú naše slamky. Poďme na to. Ponáhľaj sa, kým nás Molly neuvidí. Čo sa deje? Toto je moje, ľudia. Hrniec je úplne prázdny. Ups, odpust nám, Molly. Nemohli sme odolať. Daj 5, Andy. Dostal som najmenšiu čokoládovú kocku. Super, stredne veľká čokoládová kocka. Wow, toto je neuveriteľné. Chcem to vyskúšať. Hej, Tyra, neponáhľaj sa. Molly začína prvá. Áno, začínam. Mám nápad. Potrebujem pinzetu. Otváram veko. Počkaj, niečo je vo vnútri. Super. Toto je gumový medvedík. Naozaj ho chcem vyskúšať. Chutnej. Zatváram veko. Je čas vyskúšať túto chutnú pochuťku. Skvelé. Táto čokoláda je úžasná. Chcem ešte viac. Daj z toho ruky preč. Toto je pre mňa. Počkaj. Niečo je vo vnútri. Vylievam to na stôl. Áno, to sú cukríky. Mám nápad. Vezmem si slamku a zjem to ako vysávač. Bude to rýchle. No, už nepotrebujem slamku. Tu je čokoládová kocka. Wow, mám hromadu čokoládových gulíčiek. Zjem ich s potešením. No, teraz je rád na mne. Ako to mám zjesť? Wow, tu je vrch. Tieto čokoládové guličky sú také zábavné. Skúsme prvú. Skvelé. Vo vnútri je ešte viac čokoládových guličiek. Mám šťastie. Zjem všetko. Čo? Vo vnútri je ešte viac cukríkov a všetko toto je len pre mňa. Som taký šťastný. Molly, možno sa chceš podeliť? Chceš cukríky? Nie, prepáčte, chlapci. Nedám vám to. Dobre, počúvaj, Molly. Mám nápad. Použijeme tu trochu ohňa. Je to tak chutné! Áno, super! Čo? Moje cukríky? Prepáč, Tyra. Mala si sa podeliť sama. No, máš veľký problém, pane. Ďakujem, Andy. Áno, pomôž si. A toto je pre nás.